Dôstojný brat biskup, vážený pán predseda, sestry a bratia, ďakujem za dôveru, ktorú mi preukazujete týmto pozvaním. Implikuje totiž, že by som mal vedieť, čo je evanjelická identita, takže sa pokúsim najlepšie odpovedať na túto otázku. Evanjelická identita a jej miesto v živote mladého človeka. V spise Parmenides hovorí Platón, že identita, tauton, je dvojaká, identita so sebou samým a identita s iným. Opakom identity je diferencia, rozdielnosť, eteron. Hlavný problém je v tom, ako sa dokážem vo vzťahu k niečomu spoznať ako identický, respektíve rozdielný. Teda je to otázka epistemologická. Od dôb Williama Jamesa, amerického psychológa 19. storočia, sa tento pojem používa aj v psychológii a sociológii. V rovine psychologickej ide o identitu so sebou samým a vo vzťahu k spoločnosti. Sociológia rozlišuje medzi osobnou identitou a spoločenskou sociálnou identitou. V angličtine sa to dá možno aj lepšie vyjadriť, to slovo self, samo ja, me, ako mno a ja, I. A v slovenčine to vieme to ťažšie rozlišovať. Od 60. rokov 20. storočia sa pod vplyvom Ericksona, neofreudianského psychológa, základom náboženskej pedagogiky stalo formovať identity človeka. A toto je pravdepodobne aj kontext, z ktorého vyplynula tá úloha, ktorú som dostal. Vnímať náboženskú pedagogiku ako priestor a nástroj, ktorý formuje identitu človeka. Každá spoločnosť a jej kultúra má určité podmienky a očakávania, ktoré prispievajú k formovaniu osobnej identity. Škola je priestorom, v ktorom sa v rannom stupni vývoja osobnosti otvára priestor na takéto formovanie. Viacerí náboženskí pedagógovia hovoria, že formovanie identity nestojí na využívaní klasických kognitívnych procesov. Formácia identity má aj terapeutickú úlohu, môže pomáhať dieťaťu prekonávať dennodenné problémy. To by bola jedna z možných odpovedí, aký význam pre život mladého človeka má identita. Formácia identity, otázka o identite sa v posledných rokoch dostala do popredia v súvislosti s tým, že nespochybňované a nespochybnené spoločenské štruktúry prestávajú byť samozrejmé. Skúsenosť sveta sa prestáva kryť s vlastnými predstavami. Vzniká nutnosť uvažovať na novo, aké výzvy pre formovanie identity nová skutočnosť prináša. Zmetok v nejasných rodinných štruktúrach vytvára zmetok v osobnej identite, ale aj naopak, zmetok v identite vytvára v sebe určité nebezpečenstvá a môže spôsobovať zmetok v spoločenských štruktúrach. No je tu aj rovina identity s niekým iným. Nie so sebou samým len, ale aj s niekým iným. Spoločenstvom, ktoré môžeme v širokom spektre vzťahov určiť ako spoločenstvo rodiny alebo národa, krajiny, cirkvi. Oproti uvažovaniu o osobnej identite, ktorá je evidentná na prvý pohľad, je otázka identity s inými menej evidentná. Prečo by človeku malo záležať na identite a kontinuite s inými v určitej spoločenskej skupine? Predložená téma je teda dôležitá, rád som ju prijal. Z povedaného je jasné, že nevnímam moju prednášku ako historickú štúdiu k dejinám evanjelickej identity. Môj cieľ je skôr pomenovať z môjho pohľadu hlavné črty toho, čo sa dá považovať za charakteristiky evanjelickej identity, zvlášť tie, ktoré sa dajú formovať v škole a majú uplatniteľné miesto v živote mladého človeka. Otázka v pozadí by teda mohla znieť, aký osobný osoch bude mať mladý človek z toho, ak sa jeho identita formovala v evanjelickom duchu. Za týmto účelom sa ale najprv budem pýtať ešte raz v prvej časti, čo identita je. Potom v druhej kapitole budem uvažovať o tom, čo by mala byť evanjelická identita
Až v treťom slede bude nasledovať úvaha o osohu takéhoto formovania pre mladého človeka.